7. decembra 2015 sa uskutočnila výročná členská schôdza futbalového klubu Lokomotíva Devinská Nová Ves. Jedným z kľúčových bodov rokovania bolo aj schválenie novej organizačnej štruktúry výboru a zvolenie nominantov pre jednotlivé funkcie. Na uvoľnené miesto prezidenta klubu po abdikácii Františka Hubku kandidoval Zoroslav Smolinský, odborársky šéf Volkswagenu v Devinskej Novej Vsi. Členská schôdza ho na tento post aj zvolila. Prečo sa rozhodol kandidovať na miesto prezidenta klubu? No, odpoveď je úplne jednoznačná, záleží mi na futbale, milujem futbal a viem, že futbal v Devinskej Novej Vsi je potrebný pre ľudí, je tu veľký potenciál a toto ma vlastne presvedčilo, že by som mohol pomôcť tomuto mužstvu a mohol by som pomôcť takisto mladým, talentovaným nádejam do budúcna. Aké sú také, dá sa povedať, také vaše vízie, tie prvé kroky, ktoré budete robiť v rámci tejto svojej funkcie? No tak samozrejme, ako prvé sa budeme musieť stretnúť s hráčmi, povedať im, aká je situácia, vysvetliť. Takisto našim cieľom je spropagovať futbal v Devinskej Novej Vsi, takže bolo by fajn, aby sme sa vyprezentovali medzi obyvateľstvom. Ďalšia vec veľmi podstatná je, a to je tá najdôležitejšia, je práca s mládežou, do ktorej sa chceme pustiť, pretože vieme, že mládež je veľmi dôležitá, je tu veľký potenciál a chceli by sme práve, aby tá mládež sa nám netúlala kadetade, ale aby športovala. Nie je už asi zrejme vôbec tajnosťou, že sa schyluje k nejakej fúzii medzi Lokomotívou Devinskou Novou Vsou a Volkswagenom. Ako to vidíte, kedy by sa to mohlo zrealizovať a čo by to malo priniesť tomu novému klubu? No ja som veľmi rád, že sme sa odhodlali urobiť tento veľmi dôležitý krok, pretože poznáme sa ako mužstva veľmi dobre a viem, že je tam veľký potenciál, pretože je iné, keď kopeme spolu, ako keď sme dve mužstva, takže je to pre mňa osobne veľká výzva tieto dve mužstva spojiť a samozrejme budú z toho profitovať hlavne mládež, takisto obyvatelia Devinskej. Musím poďakovať ľuďom, ktorí robili futbal v Devinskej Novej Vsi, lebo urobili veľký krok dopredu a dosiahnu 3. ligu. Určite nie v našich slovenských podmienkach jednoduché a hlavne keď vieme, že všetko stojí svoje peniaze a myslím si, že aj financovanie do budúcna je takou veľkou parketou, ktorú by sme spoločne chceli vlastne posilniť. Volkswagen vieme veľmi dobre a futbal majú čo spoločné a keď sa pozrieme na koncern ako taký, vieme, že Audi sponzoruje trebárs Bayern Mníchov, Volkswagen má vo Wolfsburgu Wolfsburg, takisto Bundesligové mužstvo, tak nevidím dôvod, prečo by ten Volkswagen nemohol vstúpiť aj na Slovensku do futbalu. Pri svojej úvodnej reči pán Smolinský naznačil ambície, že by Devinská mohla v budúcnosti pomýšľať aj na vyššiu súťaž, teda 2. ligu. Áno, bolo to tu spomenuté, treba to brať s rezervou, určite. Futbal hlavne musí baviť. Pokiaľ bude futbal baviť, tak je tam ten cieľ, aby sme postúpili do tej 2. ligy, ale si myslím, že to predbiehame trochu. V každom prípade bavme sa futbalom a keď všetko pôjde tak, ako má, tak od tých nejakých 6-7 rokov dúfam, že aj tá 2. liga príde. Novozvolený prezident bude súčasne aj na funkcii ekonomického manažéra, nakoľko toto miesto nie je zatiaľ obsadené. Post manažéra mládeže bude zastávať Robert Kačenák, seniorov Marcel Macko, technicko-bezpečnostného Peter Benek, pre rozvoj Roland Vitko a manažérom právneho oddelenia a styku s verejnosťou sa stal Tomáš Žiak. Táto funkcia má dosť zložitý názov, zrejme obsahovo bude dosť náročná. Čomu sa budete venovať v rámci vašej funkcie? Primárne sa budem venovať legislatívno-právnym otázkam, pretože to je to, na čo sa špecializujem. Takže hlavnou náplňou mojej práce budú najmä to, aby všetko po právnej stránke v rámci klubu fungovalo tak, ako má. Čiže jednak zmluvy a veškeré veci s tým súvisiace a samozrejme aj nejaké vzťahy smerom k Slovenskému futbalovému zväzu a prípadne oblastnému futbalovému zväzu, veci s týmto súvisiace. No a čo sa týka toho manažera pre styk s verejnosťou, tak v tomto smere je cieľom nadviazať na tú
tú komunikáciu, ktorá v podstate smerom von zo strany klubu prebiehala a zintenzívniť ju a trošku zmodernizovať. V tom smere, že samozrejme cieľom je ísť do toho digitálneho sveta, na tie sociálne siete, tam, kde sú všetci tí mladí, ktorých na ten štadión chceme dostať, pretože našim cieľom je samozrejme tú návštevnosť divácku, ktorá na tých zápasoch je od zápasu k zápasu zvyšovať. Samozrejme zintenzívniť komunikáciu s mladými ľuďmi, ktorí dneska komunikujú prostredníctvom sociálnych sietí, pretože je to moderné, všetci sú tam a vieme naozaj osloviť veľké množstvo ľudí a intenzívne s nimi komunikovať či o otázkach klubu, alebo robiť nejaký PR prezentáciu činnosti združenia, či už výsledkov alebo nejakých úspechov na poli tých obchodných vecí, nejakých nájomných partnerov pritiahnuť a tak ďalej. Budem trocha osobný. Predpokladám, že nejaké tie skúsenosti zrejme s touto činnosťou už máte. Ako vravím, ja som po skončení vysokej školy, potom ako som vyštudoval právo, pôsobil na Slovenskom futbalovom zväze 2,5 roka na právnom oddelení, takže nejaké skúsenosti s futbalom mám, intenzívne spolupracujem s klubmi, najmä s tými Fortuna ligovými, čo sa týka nejakých právnych otázok a nejakého poradenstva a konzultácií. Takže vo futbale sa pohybujem, v podstate odkedy som skončil školu nič iné nerobím, žijem tým naplno, som predsedom asociácie hráčov a Slovenskej asociácie futbalových hráčov, čo je taký môj srdcový projekt. Takže v tom futbale sa krútim a ako som sa k tomuto dostal, tak viac menej náhodou a skrz osobu nového prezidenta klubu a spoznali sme sa asi pred pol rokom, pretože môj spolužiak z strednej a vysokej školy bol jeho najlepší zamestnanec a on nás dal dokopy v súvislosti s futbalom, pretože Zoro teda bola to ambícia kluby v Devinskej Novej Vsi zjednotiť. Vtedy v podstate som bol oslovený ja, že ako to uskutočniť a v podstate aj nastaviť nejaké myšlienky, ako by to možno mohlo fungovať, priniesť nejaký svoj pohľad na vec. No a myslím si, že s pánmi z predchádzajúceho výboru sme si veľmi rýchlo sadli a myslím, že práve táto oblasť bola nejakým spôsobom nepokrytá zatiaľ v klube. Tie právne veci si zaslúžia určite hlbšiu analýzu a hlavne nejakú dôslednú kontrolu, keby som to povedal z pohľadu transparentnosti, pretože koniec koncov všetky financie, ktoré prídu do klubu, idú na základe zmluv, tie treba pripraviť, skontrolovať a dôsledne dodržiavať, takže v tomto smere som, verím ja, nejakou zárukou a garantom toho, že toto bude v absolútnom poriadku aj smerom k mestu, k mestskej časti. Staronový generálny manažér klubu Peter Zukal sa vyjadril aj k jeho aktuálnej ekonomickej situácii. Tak náš klub je momentálne tými svojimi financiami stabilizovaný. Máme nejaké mierne podĺžnosti, ktoré vieme splatiť v blízkej dobe, ale finančná situácia je v dobrej kondícii a môžeme vstúpiť do nového alebo do odvetného ročníku sezóny 2015-2016 so zdvihnutými hlavami. S osobou nového prezidenta klubu by mal trošku vstúpiť aj možno nejaký ten kapitál smerom od Volkswagenu. Ráta sa s tým? Tak my sme, keď sme začali rokovanie s pánom Zoroslavom Smolinským, aby sme nejakým spôsobom spojili naše dve občianske združenia, to je náš fotbalový klub Lokomotíva Devinská Nová Ves a ich Volkswagen. Predpokladali sme s tým, že váhou osobnosti pána Smolinského samozrejme pribudnú aj, alebo teda prídu do našho klubu aj financie, ktoré tak veľmi potrebujeme, aby sme stabilizovali klub, aby sme mohli náš klub posunúť niekde dopredu, aj vyššie, z hľadiska mládeže a samozrejme aj tretej lígy, lebo pretože naše predstavzatie v roku 2016 je to, aby sme tretiu lígu Devinskej Novej Vsi udržali. Pripravuje sa fúzia týchto dvoch klubov, Volkswagen Bratislava a Lokomotíva Devinská Nová Ves. Čo k tomu dodať? Nenazval by som to slovom fúzia, ale je to fakticky zlúčenie dvoch klubov spôsobom, že v novej sezóne v roku 2016-2017 už bude iba jeden právny subjekt a ten subjekt, ktorý fungoval zo strany Volkswagenu, nebude už v existujúcej forme, ako bol v tejto sezóne. Jedným atribútom, prečo sme vstupovali do spolupráce s Volkswagenom a s ľuďmi, ktorí robili fotbal okolo Volkswagenu, bolo aj to, aby sme vytvorili naše B mužstvo,
pretože to B-mužstvo je v Lokomotíve veľmi dôležité v momentálnej situácii, ktoré sa nám vyskytla, pretože nám z dorasty budú vychádzať, aj vychádzajú, aj budú vychádzať hráči, ktorí momentálne nebudú mať možno na 3. ligu a budú aj potrebovať niekde sa umiestniť, aby sme jasne neposielali na nejaké hosťovania pošľaky iných klubov v rámci Bratislavy alebo širšie Bratislavy. Takže to mužstvo B v každom prípade od sezóny 2016-2017 bude aktuálne a budú sa možno umiestniť aj hráči, ktoré sú momentálne vo Volkswagene. Súčasťou programu výročnej členskej schôdze je samozrejme vyhodnotenie uplynulej sezóny. Ako ju vnímal generálny manažér? Tak veľmi pozitívne, pretože sa nám podarilo s A-mužstvom postúpiť do 3. ligy a čo to je aj naozaj veľmi pozitívna informácia, alebo každý to už samozrejme vie. Podarilo sa nám po jesenej časti udržať na 10. mieste, čo teda takisto je dobre pre náš klub, aby sme tú 3. ligu zachránili a v ročníku 2016-2017 takisto ju hrali.